Sú aj takí, ktorí pokazia vtip, len preto, že vymenia slovíčka. Vieš, napríklad, možno to tu už niekedy odznelo, neviem, že vtip znie. Dobrý deň, prosím vás pekne, mohli by ste ma zviesť? Ale áno, nech sa páči, sadnite si. A môžem tu aj fajčiť? A šofér ba, o tak, keď sa vám zmestí hlava pod volant. Prichádza druhá verzia tohoto vtipu. Toto som nechcel vyvolať, preto problém. Ale Vlado... Ja totiž to, počkaj, on je v prapostate, že naozaj toto nebola pointa. Pointa je, že potom prichádza druhá verzia, ako sa to jedným slovíčkom dá celé pokaziť. Dobrý deň, prosím vás pekne. Mohli by ste ma zviesť? Ale nech sa páči, samozrejme, sadnite si. A môžem si aj zapáliť? Palmark. To je presne ten obľúbený vtip, že všetci milujú New York, iba Denzel Washington. Áno. Tak to má byť vtip, že všetci milujú New York, ale, iba Marian? Denzel Washington. To je ako vtip, hej? Ja som to chcel niekomu povedať, hovorím, všetci milujú New York, iba Morgan Freeman. A tam vám dojde, že o čom to rozpráva. No ale v podstate sa podobajú tí herci, no. Hej, hej. Tak sa cíti, teraz sa, tak to cíti aj Miško. Že... Miško, ale môžeš ho povedať teraz. Čo si teraz, už nepoviem vôbec nič do konca epizódy.